Dánska spoločnosť na výrobu obuvi, v ktorej pracuje viac ako 600 zamestnancov, minulý týždeň od pondelka 13. marca prerušila do dnešného dňa svoju výrobu. Reagovala tak na aktuálnu situáciu vzhľadom na šírenie sa koronavírusu. Tento čas využilo vedenie medzinárodnej spoločnosti na prípravu ďalších opatrení s cieľom minimalizovať rizika vzhľadom na šíriaci sa vírus. Eko zastavilo výrobu ako prvé. Vlastne ponúkli ľuďom možnosť zostať doma v čase, keď sa opatrenia pre verejnosť len postupne zavádzali a disciplína mnohých občanov bola veľmi nízka. My sme znížili riziko a tempo možného šírenia sa ochorenia. V čase prerušenia prevádzky minulý týždeň fungovalo oddelenie skladu, ktoré prijímalo dovoz materiálu od dodávateľov. Stovky pracovníkov však ostali doma. Bolo poskytnuté pracovné voľnosť náhradou mzdy a priebežnými postupujeme a všetky rozhodnutia robíme spoločne s našou odborovou organizáciou a zamestnancom boli poskytnuté naozaj nadštandardné podmienky v porovnaní s inými spoločnosťami v okolí, ktoré podobným opatreniam pristupujú až dnes. Naši zamestnanci si čerpali voľná, niektorí z nich pracovali na home office-och a niektorí z nich veľmi malý počet ľudí bolo v práci. Pracovali aj niektorí zamestnanci, ktorí sú súčasťou krízového štábu alebo akčných tímov. Prijímali ďalšie opatrenia v súvislosti s mimoriadnou celosvetovou pandemickou situáciou. Do prevádzky sa zaviedli nadštandardné a mimoriadne hygienické opatrenia. My sme spustili výrobu dnešným dňom. Pripravili sme viacero opatrení vo výrobe, aby sme zväčšili rozostupy medzi pracovníkmi, aby sme eliminovali zbytočné presuny, pohyby a stretávania sa. Výroba beží sa v nižšom tempe. Spomalenie výroby je zavedené aj z dôvodu, aby jednotliví pracovníci venovali dostatočnú pozornosť novým návykom. Ako uviedol personálny riaditeľ spoločnosti Eko, výroba je momentálne zabezpečená na 70 až 80 % štandardného výkonu. Čo sa týka ľudí, tak máme niektorých zamestnancov na OČR-ka alebo BNK, ale väčšina zamestnancov prišla do práce a chce chodiť do práce ďalej. Hoci sa mimoriadna situácia vo svete aj na Slovensku mení z hodiny na hodinu, zisťovali sme, ako bude prebiehať výroba v ďalšom období. Toto je naozaj ťažké povedať. My priebežne sledujeme situáciu každý deň. Treba si uvedomiť, že sme súčasťou celoeurópskeho dodávateľského reťazca. Máme dodávateľov aj v iných krajinách a vlastne obmedzenia, ktoré sa premajú aj medzi jednotlivými krajinami, čo sa týka prechodov a doprav, nám istým spôsobom komplikujú, ale priebežne každý deň sledujeme a vyhodnocujeme aktuálnu situáciu, tak aby sme včas prijali ďalšie opatrenia a prípadne rozhodovali o nejakých zmenách v výrobných alebo prevádzkových modeloch.